respekt, že respektuju jeho názor. A ne, když má iný názor, že to je pro mňa hlupák a debil. Ľudia zabudli na to najdôležitejšie. Chýba nám rešpekt jeden k druhému. Hokejová legenda Jaromír Jágr si servítku pred ústa nedal a s ľahkosťou dokázal pár vetami poukázať na aktuálnu situáciu medzi ľuďmi. Podľa jeho slov ľudia prestali mať rešpekt k akýmkoľvek odlišným názorom a miesto toho sa označujú a špínia navzájom. Žiaľ, je to aj vďaka jednotlivým politikom. Napríklad u nás sa za posledné 3 roky začalo využívať slovo dezolát či hoaxer. Vláda dokonca vypínala alternatívne médiá a webová stránka polície pod skratkou hoaxy a podvody zverejňovala mená daných hoaxerov, ktorých denne aktualizovali. Toto je žiaľ realita nielen v Česku, ale aj na Slovensku. Ľudia zabudli na rešpekt jeden k druhému. Jaromír Jágr to pekne pomenoval. Myslím si, že lidem tady chybí respekt. Jeden k druhému. Respekt k inému názoru. Respekt, že mám rád iný klub. Respekt, že mám rád, nebo se mi líbí jiná politická strana než tomu druhému. Jo. Respekt to, že respektuju jeho názor. A ne, když má jiný názor, že to je pro mě hlupák a debil, protože nezdílí můj stejný názor, jako mám já. Takže jo, respekt ke starším, respekt k výše postaveným, jestli to je zaměstnání, nebo jestli to je trenér, nebo jestli to je majitel, nebo to je jedno. Prostě určitě, řeknu slovo respekt, ale chybí mi to ve spoustu souvislostech. Jo. Ve všech věcech. Jo. A tam si myslím, že je ten zakopaný pes. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.